Dobrý deň, ukážeme si funkciu indikátora s doplnenými funkciami príjmania tovaru na sklad. Čiže indikátor, obsluha začína prihlásením sa do indikátora kartou, čiže priložím kartu na čítačku, prihlási sa operátor a vyberie si výrobnú objednávku. Tak ako bolo ukázané na predošlom videu, výrobná objednávka, teda výrobný príkaz sa zadáva bez toho písmena M, ktorý si indikátor sám doplní. Pokiaľ výrobnú objednávku nájde, tak vyplní šaržu, vyplní názov materiálu, kusovú hmotnosť. Teraz vložíme na váhu tie počítané kusy, zvolíme si kategóriu a tlačidlom tlačiť zapíšeme váženie a vytlačíme ho. V tomto prípade sa vytlačí vážny štítok, ktorý má pod čiarovým kódom nápis prijať čítačkou. Znamená to, že toto váženie nebolo prijaté automaticky do systému, ale je potrebné ho potom naskenovať, to si ukážeme v ďalšom videu. V prípade, že operátor vie, kam ten materiál bude zaskladňovať, tak si môže zvoliť skladové miesto, a to tým spôsobom, že napíše tú danú pozíciu, napríklad A1. Týmto spôsobom, ako v predošlom kroku, si zvolí opäť kategóriu a stlačí tlačidlo tlačiť. Týmto sa váženie uloží a súčasne sa aj zaskladní, čo je vidieť v popise v modrom rámčeku, a taktiež potom pod čiarovým kódom je informácia, že tento materiál už bol prijatý na A1, čiže už ho nie je potrebné znova skenovať. Týmto spôsobom bude operátor pokračovať, pričom tu je prvá otázka, či to skladové miesto sa má vymazať po každej takejto tlači, podobne ako sa vymazáva aj kategória, že ju musí teda znova navoliť, alebo tamto skladové miesto zostane, ako je to v tomto prípade. Tomuto uľahčí, že v prípade, že viac bedničiek príjma na to isté miesto, tak mu to tam zostane. Ak nie, tak by to musel pri každom tom vážení zadávať znova. Čiže toto je vlastne spôsob, ako sa dá prijať aj na sklad. V prípade, že on zvolí skladové miesto, ktoré neexistuje, že sa pomýli, že tam zadá niečo zle a dá vytlačiť, tak mu to napíše, že sklad je síce chyba, ale váženie je v poriadku a opäť sa vytlačí vážny štítok, na ktorom je informácia, že to treba prijať čítačkou. Čiže toto sa nepodarilo prijať na sklad. Teraz by sme si ukázali vlastne zaznačenie toho predošlého príjmu do aplikácie. Takže tu v skladových pohyboch v aplikácii sme vyznačili tento posledný riadok, kde je vidieť materiál 30204A/3, ktorý bol prijatý na pozíciu 1. Bola to prvá kategória toho výrobku, príjem 21 kusov, 1 prepravka a potom dátum a čas, kedy sa to uskutočnilo. Rovnako potom vo výrobných príkazoch, keď si otvoríme ten príkaz pre montáž 5588, tak tu máme vlastne zoznam tých vážení, pričom pokiaľ to váženie malo priradenú nejakú tú pozíciu v sklade, tak tá je vidieť aj tu, čiže tu vidím tú A1, ktorú to prijalo, tu vidím, že operátor zadal FF, to prijaté nebolo. A súčasne tuto v poslednom stĺpci je tá kategória výrobku, a je tu možnosť filtrovať ako podľa tej pozície, to znamená, keď chcem vidieť z tohto výrobného príkazu, ktoré išli do pozície A1, tak to môžem spraviť týmto spôsobom. A rovnako, keď chcem vidieť len konkrétnu kategóriu, tak si môžem vybrať, že chcem len kategóriu 3 a tiež mi to vyfiltruje tie váženia, ktoré spĺňajú obidve podmienky. Čiže aj pozícia, aj kategória je vyvedená vlastne na výrobnom príkaze, ktorý v danom výrobnom príkaze. Čiže toto sú základné operácie, ktoré sa vykonávajú na váhe. Ešte by sme si ukázali spôsob príjmania na sklad v prípade, že operátor využíva čítačku. Takže v prípade, že chce operátor prijať tú bedničku
pomocou skenovania QR kódov, tak budú vytvorené vlastne takéto QR kódy, buď zelené na príjem, alebo červené na výdaj. A v prípade, že bude mať čiarový kód, teda QR kód na bedničke, ktorý bude označený textom prijať čítačkou, tak ho prie nasledovným spôsobom, že najprv naskenuje teda QR kód na bedničke a následne naskenuje QR kód na skladovom mieste, to znamená príjem A11, a v prípade, že ideme na výdaj, môžeme to spraviť aj v opačnom poradí, to znamená naskenujeme QR kód na výdaj a následne naskenujeme QR kód na bedničke. A teraz sa pozrieme na zaznamenanie vážení, respektíve skladových pokynov v aplikácii. Takže tuto vidíme už v skladových pohyboch posledné, alebo teda prvé dva riadky, ktorých sme najprv prijali 21 kusov a potom vydali 21 kusov z toho istého teda materiálu, a opäť v poslednom stĺpci dátum a čas je vidieť, kedy sa tá operácia stala. Čiže toto sú základné možnosti, ako je možné materiál prijať alebo vydať. Teda prijať sa dá aj na indikátore pomocou zadania skladového miesta, a v prípade používania QR kódov je potrebné naskenovať obidva v hociakom poradí, pričom zelené štítky budú signalizovať príjem, červené výdaj, a štítok na prepravke bude evokovať materiál, počet kusov, a príslušná operácia sa potom zapíše do skladových pohybov vo webovej aplikácii.